Si strašne ready? Je to vaše chlapci. Fú, neviem, či to bude úplne raw. Asi budem musieť... Možno to budem prdeť, ale som sa práve nažral to. Začať tak zastrihať. To je cool, aspoň máme čo použiť. Liter mlieka som vypil, tak. Čaute, ahojte. Bem, moje meno je Šimon a toto je môj úplne prvý podcast, alebo rozhovor, alebo neviem, ako to nazvať. Ohľadom toho, že ľudia vlastne sa tam môžu dostať hocikedy a hociako. A možno aj práve ty tu môžeš byť a môžeš nám niečo inšpiratívne o sebe povedať. Mojím prvým hosťom je Oliver, ktorého už každý pozná. Čau. A Ja som Olo. je to človek, ktorý ma celého potetoval skoro. A možno práve to by sme sa mohli rozprávať, že, že ako toto vzniklo, že prečo si vlastne začal tetovať, kde bola nejaká inšpirácia k tomu, že čo ťa k tomu viedlo celé. Ja neviem. No dobre, začal si tetovať v Brne, ale tetoval si už asi predtým, nie niekoho. No, tetoval som seba, keď som mal 13, 14 na základnej škole. Tetoval som potom, na intraku som vlastne začal kerovať, lebo ma to dlho inšpirovalo, že som chcel niečo otvoriť a tých ľudí to je asi sranda celkom. A začalo to punkovo dosť, len objednaním strojčeku z Číny na našom intračiku fantastickom. A bolo to dosť punkové, no. Asi prvé kerky ani jedna nebola triezva. Asi prvých pár. Takže malo to celý čas nejaký podtón, ktorý sa v tom niesol. Ale no, chcel by som to mať naučiť viac času, ale nie nikedy. OK, to je asi ďalšia vec, že bolo to punkové, takže vlastne žiješ asi nejakú takúto punkovú kultúru. A to je mega cool, že ja som sa asi snažil do toho nejako zaradiť, ale nikdy mi to nejako nešlo. A ty si do toho zaradil, ale zároveň vieš aj keby žiť nejaký kľudný život a mať niečo popri tom, ako je práca, vieš sa obliecť slušne, ísť na pohovor a tak. Že je to také keby striedanie medzi nejakými kultúrami. Určite, no. Tak. Ale je to akože niečo, čo je to taký signature tvoj, alebo... Tak signature, neviem, ja sa s tým asi neorientujem, že by to bol signature. Ja som asi skateový život ma ovplyvnil celkom, keď som začal jazdiť na doske v mladom veku. No, vždy som bol v tej kultúre nejako, som sa do toho dostal, som jazdil na bajku, potom na kolbežke a tak nejak na skate. Takže som sa niesol v tom štýle a tak asi to ma tak formovalo vekom a pubertou a potom v strednej škole som začal kerovať. Ja akože som chodil sa dať kerovať a už to potom nejak asi ostalo vo mne. A som objavil v party a nejaký ten život, nejaké kultúry, ktorej sa orientujem a asi tam ma to nejak vyformovalo. Dobre, a čo je to za kultúru? Je to tajné? To je nejaká, tajná asi není, ale je to nejaký underground, by som to možno nazval, ktorý nie každý chápe, alebo asi to berie ako nejakú normálnu vec. Je to techno a predtým to bolo nejaký ten drum bass alebo niečo v tom štýle, vždy to bolo niečo, chvíľku to bol nejaký hip-hop sa dá nazvať, alebo Amerika a ten život nejako sa to postupne informovalo. OK, takže tam, akoby sa nehanbíš iba tak pred ľuďmi povedať, že idete niekde na frička a skôr asi ich vieš pozvať do niečoho takého. Určite, ja som tam dotiahol veľa ľudí, veľa kamošov a veľa tam ostalo, veľa sa to zapáčilo. A hlavne je to niečo iné ako bežná party, kam chodia bežní ľudia. A hlavne tam, keď pochopia ten movement toho celého, tak asi to vie celkom zmeniť aj vyformovať teba, alebo tvoje vnímanie na svet a na ľudí a na život. Takže si šťastie formoval niektorých ľudí. A to viem asi povedať aj ja a vidím to, že sa vieš veľmi tak ako keby dostať do skupiny a ukázať ľuďom, že sú asi aj iné cesty ako žiť a je to celkom cool. A niektorí ľudia to zobrali trošku vážnejšie, ako by mohli, ale niektorí ľudia to celkom pochopili a je to super. No, podľa mňa si nás akože všetkých nejako naučil veľa veciam. Všetci zrazu nosíme Osirisy ok, a je tu strašne veľa múch. Tie svetlá sú už úplne prdeli, ale okej, to sa nejako upracuje. No, asi aj, no. Tak nejak to ide postupne. Každý sa formuje navzájom, no, a niekto viac, niekto menej. A ide to asi ruka v ruke. Ide to ruka v ruke, lebo žiješ v nejakej skupine spoločnosti, ktorá sa chce formovať, alebo musí prísť niekto taký akoby vodcovský, ktorý prinesie do toho nejakú pevnú ruku? Toto neviem, ale podľa mňa, neviem, ja si držím ľudí pri sebe, ktorých chcem a mám ľudí z každej vrstvy asi a z každého okruhu, čo ti napadne, že nedržím sa vám pri nejakých jedného typu ľudí,
Tak ako asi to je také veľmi špecifické, kto ako to formuje. A pri kom sa držím a hlavne asi to robí veľký rozdiel, no neviem. Že nie je to, že by som len bol pri, pri jednej skupinke ľudí, že by som aj išiel len dole vodou, ale snažím sa nejako udržať a nejako postupovať asi a možno to je niečo iné pri tom. OK. No dobre, takže chcel by si viacej kérovať, to znamená, že čo ťa keby možno brzdí v tom? Môj životný štýl určite. OK, a tak ten sa dá asi napraviť, to možno sám vieš. Hlavne moja lenivosť a prokrastinácia. To je najväčší bod mrazu, ktorý si uvedomujem a ešte som ho stále nepokoril. Stále som ho nedokázal. Kedy ako ja to mám vo vlnách, ale občas to je hore a občas je to nižšie. OK, ale nejako ťa to neovplyvňuje, asi vieš normálne proste fungovať a tak žiť určite, však ale keď chcel by som vždy v nejakých veciach byť lepší a potom začnem ja prokrastinovať a stáť na mieste a potom sa snažím, chvíľku je to lepšie a potom stále sa stagnem na chvíľku a je to neustále kolobeh nekonečný. OK, no dobré, ale už si vytvoril vlastné štúdio, čiže celkom pokrok. No. Dosť si do toho investoval, čiže ďalší veľký pokrok, veci, ktoré máš, už ti navždy ostanú. Určite no, ale stále sú tam furt nejaké podmienky, že vplyvňuje ma teraz, ak je teplo, tak zase ma sere to, že je teplo a sa mi nechce do toho už duplom. A som rád, že ešte keď chodím do práce, že po práce si môžem sadnúť na chvíľku, ísť si zacvičiť po prípade a počilovať. A potom dojde víkend a teraz furt niečo. No dobré, ale presťahoval si sa zo štúdia, ktoré bolo ďalej, do štúdia, ktoré máš reálne minútu dole, keďže je tam, kde bývaš. To už je teda akože celkom heavy prokrastinácia. To je ešte horšie, ako predtým, no. Ale to nevadí, to príde, keď zase obdobie a zase do toho dostanem a to je dobré. Všetko, jak má byť. Okay. Všetko, jak má byť. Okay. Ja som sa chcel strašne vlastne baviť aj o tom, že sme podľa mňa navrhli veľa keriek spolu. Moja dosť obľúbená kerka je taká tá kamera, v ktorej je schovaný sprej grafitový. To je podľa mňa wow, mega prvá kerka, ktorú sme spravili a bola cool. Doteraz sa mi to ľúbi. A potom sa mi ľúbi mega kerka, ktorá neviem čo má symbolizovať, ale je to napísané výrábky. A je takým metalovým fondom a wow, cool. Proste, že aj bolo vidno ten progres medzi tou prvou kerkou a tou, ktorú sme potom robili. Asi ešte stále som v tom štádiu, že stále sa v tom učím. No dobré, a keď si pozrieme nejakých Taterov na Instagrame, ktorí sa naozaj učia, že na nejakej prasečej koži alebo na tých umelých kožiach, tak čo ja viem, asi až tak na takom leveli nie si, že prvýkrát proste si tetoval Pala, potom si tetoval mňa a malo to celkom rovnú ruku. A keď už som pochopil, jak sa to má robiť, keď už som dostal do ruky, keď som pochopil, jak sa má kerovať, lebo ja som začal s tým, že fakt som si kúpil strojček, ja som si ani video nepozrel, jak sa má kerovať a hneď prvýkrát som hneď išiel, ty kokot. Brutál, toto nahrávanie v hororovej session. Hneď som išiel na to, no, hneď som to dal do ľudskej kože ideálne. A bolo to na riti tá prvá, nie, to bolo to na stene, som to vyskúšal, že len som skúsil a jak to išlo, tak som išiel na tú riť. Bola prvá na zadku, potom som... A držia všetkých, akože nevypadla, vieš, a sila, no. Potom keď som už pochopil ten princíp a som si aj fakt aj niečo pozrel o tom, že ako, čo sa má robiť, jak to správne mať do ruky, alebo aj správne materiály použiť, tak už to išlo určite lepšie. Je to obrovský progres, keď som si kúpil niečo lepšie, nejakú lepšiu vec, alebo ako viac investoval do toho, tak už som sa asi zaspôsobil kúsok ďalej. No, tak urobil si mega investíciu, už iba to, že si spravil vlastné štúdio. To je ako klobúk dole, asi podľa mňa veľa ľudí to neurobí hneď tak rýchlo. Asi čakajú, prenajímajú si niekde nejaký priestor, kde chodia občasne. Tak ja som dostal možnosť ísť do štúdia pracovať. Tam to bolo fajn, všetko bolo super a tak ja by som tam bol aj doteraz kľudne, len už tým, že študujem, tak som nemal čas. Tam asi tým toľko času investovať do tých kérok, tým, že nemá takú ľahkú fakultu, si myslím, venovať tým kérkam čisto, tak som musel asi niečo iné vymyslieť a chcel som stále to robiť na lepšej úrovni, ako to robilo na posteli doma v izbe. Tak mám tu možnosť, tak som sa ju snažil nejak využiť a dať do toho niečo. Tak som postupne nejak kupoval veci a stále by som chcel asi to štúdko ešte lepšie zlepšiť, dať to nejak viac dokopy. Ale tak uvidíme časom. To je akože mega zaujímavá vec. Tie prvé kerky reálne vznikli na najmenšej izbe, na najmenšom intraku v Brne a
všetci sme sa tam vedeli nejako napratať 20 a pozerať sa na to, ako Oliver v tej dobe kéruje a byť z toho hotový. Aj pí pri tom trochu vodky a pivo. Trochu vodky a vína a všetko možno skombinovať, len aby to nebolelo. Aha, ideálne, nie? Cool, no. No dobre, a teda, keď sme hovorili o tom, že študuješ, tak študuješ teda... Mám stavbarčinu, už od strednej a ťaha sa to vo mňa asi od malička. Takže stále idem v tom, pracujem s tým, študujem s tým a tiež ma to možno nejakou stránkou formuje. Aby som celkom špecifikoval, že študuješ stavbarčinu, ale neštuduješ zedníka, ani murára, ani strechára, ale študuješ aj keby... No študoval som projektanta, teraz študujem zase na zameranie na TZB, čo je technické zariadenie budov v rámci kurovania. Pracujem aj v tom podobnom obore, takže nie. Projektanta mám vyštudovaná zo strednej a na výške 2,5 roka. To je zaujímavá vec, keď som sa tak akoby tiež vložil do takej kultúry, nejakej punkovej, grafitovej, hiphopovej a tak tiež som veľakrát nechápal, že niekto proste niečo takéto vie žiť, až zrazu ideš k doktorovi a ten človek ťa vie vyšetriť. Že bol som celkom taký odsudzujúci v tomto, že prečo by to mal robiť, ale tak nejako som to asi pochopil a prišiel na to možno aj skrz teba, že odsudzovať niektorých ľudí asi nie je úplne košer. Tak ja poznám kopu ľudí z punkovej scény, starších, mladších, čo robia vysoké postavenia a presne tým sa tak stretol, že v Mariači v Nitre, vieš, najebaný jak sviňa. Celý pokerovaný, úplne ako, že punkový život a potom som s ním išiel vlastne na taký výjazd on Vidricu riadil, on tam bol stabilci, okay, no. Vieš, a proste zrazu som ho stretol, keď došiel košielke pri mňa do auta a vieš, fajnové autíčko, všetko, že... To je mega cool, no, že keby veľa ľudí takto odsudzuje a pritom je... Fakt každý má čo povedať, presne preto asi vznikne niečo takéto, čo chcem natáčať, aby mohli mať priestor proste bežní ľudia, aby sa mohli vyjadriť a ukázať, že vlastne fakt v nich niečo je. Že to nie je iba o tom, že nemáš milióny followerov na Instagrame alebo milióny na účte a vlastníš milióny bytov, ale proste si zaujímavý tým, čo robíš. Máš nejaké remeslo a podľa mňa každý by mal byť podporovaný takým istým štýlom. Alebo aspoň podobným štýlom. Lebo to by si mohol mať takú klientelu, keby si nebol lenivý, že dovidenia, do počutia. Keby, tak vieš, ako... Nemôže mať všetko naraz. Tak ale už to robíš dlho, takže musíš. Tak dlho. Dlho je relatívny pojem. Dobre, no tak ja si myslím, že by to šlo. Len na tom treba viacej zamakať. Určite. Sú mi vidieť nohy? Možno sú. Bojím sa toho, že tam budú vidieť tie nohy a budeme to musíme monetizovať. Ja sa musím hýbať. To sa čaká. Nie, to musí byť ráho, ja tam chcem tie nohy. Ja som sa spôobul, šlapka, ak som tu. Na Hero, budete nohy, iba nohy zaber. Pridáme fotky, no. A ty si sponzorovaný Nude Projectom, keď tak pozerám? Nie, kiež by. Nie som sponzorovaný Nude Projectom. Piči, ale je to cool. Myslel, jak som sa na teba pozrel, že hej. Je to cool, oblečenie. A New Balance nemáš? No, Piči, škoda. Ale okuliare mám sponzorovaný. Tento podcast nie ničím sponzorovaný. Ani okuliarmi ničím. Keď si niečo kúpiť, tak môžete kliknúť na tento link. S týmto kódnikom nie. Tento podcast není nič a nemá to nic s ničím. Je to iba o nás. No dobre. Kreatín kedy príde? Kto? Kreatín. No, ja by som rád vedel, kedy odpíšu. Kedy odpíšete, prosím, ďakujem. Pošlite kód a pošlite nám, prosím, produkty, lebo sme hladní. A nemáme čo jesť, mám prázdnu poličku. A tak. No, to je ďalšia vec, že si ma vlastne možno naučil cvičiť. Cool, naučil si ma veľa vecí. Asi fakt, že bol som tak nejako poriadne som začal cvičovať s tebou. Tu kus, ešte v Elemente podľa mňa. No, ja som prestal. No, ty si prestal, potom sme sa presunuli do tej Horovej. Tam sme tak nejako občasne chodili a teraz ty vole... No nemal som nikdy asi toľko posiliek, čo mám teraz. Ty si celkom taký akože inšpiratívny človek. Povedal by som. Nízky inšpiratívny človek. Kokoj, ďakujem pekne. No, nemáš za čo. Nízko človeka si ešte nevidel. Nízkoškolák. Nízkoškolák nie som. No, akože cool. Tak sa bude volať, že podcast 1 s najinšpiratívnejším človekom? Nie, podcast 1 s nízkoškolákom. Ty kokos, ďakujem pekne. Fakt. No pohode, nemáš zač.
No dobré, a nejaké teda vízie do budúcna sú teda čo? Že Dokončiť školu. dobre, to je asi hlavné. Keď už som v polovici. A dobré, teda nejaké akože také iné ciele? Nejaké také hlbšie ciele? Možno s tým tatovaním, možno... S tým určite by som asi chcel viac začať makať. Okay. A určite sa posunúť ďalej a už konečne už ako máme nejaký štýl, ktorom by som sa snažím orientovať a nejako to začať viac ťahať, no. Ešte keď mám tú možnosť, kým tu bývam, kde bývam a kde mám to štúdko, že aby som mohol asi to ešte využiť tú možnosť. A potom uvidíme, čo bude potom. Potom je ešte ďaleká budúcnosť, ale tak blízke určite asi. No dobré, ale Asi ako tvoj main job to asi nebude úplne nikdy. A to ešte neviem. OK, takže ešte akoby nie si rozhodnutý, že... Určite nie, to určite nie. Ale takže môže sa to formovať do nejakého main jobu, keď sa to dobre chytí Určite a ty môže, nebudeš lenivý. určite môže, ale hlavne, neviem, ja si neviem povedať nikdy, že by som plánoval moc dopredu a to je asi vec, ktorou som aj ja taký sám pre seba podľa mňa typický, že žijem asi tým, že príde a tým, jak si povíš. A tak nejak asi postupne to beriem tak, že uvidím, no. Že ja mám pocit, že tiež sa stále každým pol rokom vyvíjam a ako človek sa asi aj trošku mením. Že stále sa to každým aj týždňom kľudne, proste človek má nejaké nové myšlienky alebo nové nápady. Takže ja neviem, čo bude o rok a neviem, že kam ma to dotiahne o 3 roky, napríklad po doštudovaní školy. Či ostanem v obore, alebo si nájdem, alebo sa budem s tým kerovaním snažiť, alebo nájdem ešte niečo nové. Možno budem profesionálny parašutista, alebo ja môžem byť potápač ešte. Vojak, policajt. Môžem zotápotal, ale môžem byť aj potápač kľudne, víš ako. No jasné. OK, no to je akoby taká celkom myšlienka, že keď niečo naplánuješ, tak do toho ideš, ale že to nie je ten hlavný risk, že presne ten risk by mal byť vtedy, keď si to nenaplánuješ, že ideš tak akoby bezhlavo do toho, že možno sa to udeje a už sa to udeje, tak to nejako príjmeš a žiješ s tým, čože cool, no. To si asi všímam, že povedz niečo o svojej úžasnej frajerke. Je tu Kika? Není. Není tu? Ja som myslel, že išla práve. Išla dnu asi. OK. Išla dnu. Ale nie, no. A budúce musí aj lepší spod, lebo... No je to hrozné, tu tie komare, no hlavne asi lepší čas ako tento čas. A bude sa to dobre čistiť, no. Musím to vytraseš, ale... Teším sa na to. No dobro, Olko. Tak... Ja sa ťa spýtam, a ty kam chceš smerovať najbližší pár rokov? A možno som po tebe nejako pochytil takú tú vec, že mám ísť bez hlavu do niektorých nápadov, takže asi uvidím tiež, že kde chcem smerovať. Neviem, asi sa tiež mením. Kde sa vidíš za 5 rokov? Kde sa vidím za 5 rokov? Na jachte? S vami? A neviem, kde sa vidím za 5 rokov. Asi som nikdy nemal takéto hlboké vízie, že budem právnik a už nikdy v živote nič iné. Aj tak som nakoniec proste stavbár a žijem úplne v inom obore. Neviem, nejako mi to postupne proste nevychádza. Potom som povedal, že budem navždy vrcholový športovec a plavec a nakoniec robím beh, čo je úplne mimo vec, ktorú som chcel niekedy robiť. A neviem, možno budem triatlonista, možno rozbehnem... Možno budeme potápať, že obidvaja. Možno v Egypte kúpime si loď. To je bol ideál. Opustíme svet a budeme robiť potápacké kurzy. Takže prihláste sa, keby to náhodou vidíte, potápacké kurzy Oši sa to bude volať. Ošio. No, neviem. Aj to by som možno akože chcel robiť, že tiež je to pekné, niekde Mohol by proste si iba byť tak archeológ, odísť. vieš, a potápať sa, hľadať staré zatopenú Antarktídu, alebo ísť za ten múr, čo je tam. OK, toto nie je podcast o konšpiračných teóriách a kľud, to by mohlo byť to tiež, to by sme mohli strašne dlho preberať, ale toto nebudeme preberať. Máme čas, nie? Máme, hej. Zožralo ma zatiaľ tak 20 múch, ale to je dobré. Vo vnútri ma to žere oveľa viac. Neviem, no možno by som sa za 5 rokov chcel presťahovať. Že neviem, ako to vidíš ty, ale ja by som možno nechcel bývať už v Brne. A buď ako keby odísť do sveta, možno sa úplne necentralizovať na nejaký slovensko-české podnikanie, ale fakt odísť. A byť niekde, asi v Európe, zatiaľ, nemám víziu byť Som tomuto tiež asi otvorený. Že tiež neviem,
Aj po strednej som hľadal školu a iba som vedel, že nechcem ísť do Bratislavy a tak som hovoril, že idem do Brna a tiež to bolo iba také spontánne dosť. A som tu zatiaľ všetko fajn a uvidíme, čo bude zase po škole. No, to je presne to, no, Možno že... sa poviem, že idem hoci kde do Švajcu, do Španielska žiť a pár rokov môžeš byť človek niekde inde. Všetko sa vždy asi odvíja od toho, ako má človek možnosti a čo ho drží kde. Tak podľa mňa máš teraz úplne všetky možnosti, ktoré môžeš mať. Keď sa rozhodneš zajtra, že chceš odísť, tak asi ťa úplne nič nedrží. No drží ma škola. No Stále tak mňa okej, drží okej, momentálne. držíte škola, ale keby sme si odpustili ten faktor, tak ťa nedrží nič. To tak potom určite nie, no. Potom ženie, rodina a tvoje nejaké zameranie sa asi, čo chceš byť. To je bol cool, no. Lebo ešte veľká stránka sú peniaze a proste mať nejaký príjem. Asi nevždy je možné, ale proste podľa toho, čo môžeš robiť hoci kde do Španielska a môžeš robiť oberať pomaranče za pár eur, alebo môžeš ostať vybudovať si nejakú kariéru. Takže takto pánkovo to nebereš, hej? Že pánkovo asi sa úplne neprihľadá na nejaké peniaze podľa mňa v tej kultúre? Asi Že záleží od vyžiť z mála? toho pánku. Tak dá sa vyžiť z mála, ale zase keď ja tiež chcem asi v živote niekde byť v nejakom určitom veku a niečo dosiahnuť a asi sa nemôžem ostať žiť v tom pánku a teraz chodiť skvotovať, ako vedel, mohol by som určite, ale zase by ma to pár rokov ubrzdilo a už tým, že má škola pár rokov aký brzdí kvôli niečomu, že by som asi chcel niekde byť, aby mi tá škola niečo zase dala, tak tam tiež kvôli tej škole zase stagnujem ako keby na tom jednom mieste a nemôžem sa teraz zobrať a 2 roky byť teraz v tom najlepšom veku, vieš, a byť niekde odcestovaný alebo cestovať za pár eur, lebo proste som tu. No jasné, to som presne hovoril, že vieš aj keby striedať tú formu tej pozície, že nejaká je kultúra, ale máš nejaké akože svoje vízie, ale zároveň chceš aj keby žiť tú kultúru, že sa ti to páči, to čo No určite, je okolo ja toho. mám taký ten balans medzi tým, No si to sa je, snažím. presne som to minule s niekým rozoberal, že asi nepoznám takého človeka, alebo ja som sa s ním nestretol nikdy v živote, ktorý by vedel takto balancovať medzi niečím. Tak jak to ide? No ide to, Jak sa že to dá? okej, niekto je proste zastavený na tom, že ja neviem, je športovec a ničomu inému sa nechce venovať iba tomu športu a žije proste iba športom. Ale ty, keby si bol športovec, tak si stále viem predstaviť, že by si proste išiel na frička Asi no. a stále by som že vieš tak vedel balancovať. Medzi No. dosť ťažkými, podľa mňa, 2 elementami. Hej, to asi niečo na tom bude, lebo buď tiež poznám veľa ľudí, čo je buď v tej časti, alebo v tej časti buď študuje, alebo iba pracuje a fakt, že maká v robote, alebo niekto žije čistý punk a každý deň je niekde inde napríklad. Je to cool, no. Kurva. Hej, to budeme pípať? Páši, čo to môže Hej, no byť, chápem, je to tu hrozné. Čo aj nerozumejú po slovensky, či? Na YouTube. Nie, to... No, japonské titulky. No dobre, za mňa je to asi super všetko, čo som chcel prebrať. Tak sa môžeme... Okay. Tak môžeme sa stretnúť do pol roka. O pol Povedať si, kde sme sa posunuli. Môžeme sa stretnúť o 5 rokov na podcaste a povedať si, že kde Opäť je žijeme. dlho, uvidím, možno, alebo o rok. OK, to by bolo úplne super, no, že keby asi spätne k tomu vraciam. No, fajn. Dúfam, že to bude dosť záživné. Za mňa si ako pre mňa prvý host tohto celého. Je to pre mňa lukratívne. Poznáme sa, ľudia ťa poznajú odo mňa. Máš tiež nejakú skupinku ľudí, ktorú ja nemám. Možno sa to dostane niekam a niekam sa dostaneme. Obvanujú nás. A prosím ťa. Nie? Super. Hej, určite chcem urobiť ďalší podcast s Johnným. O tom, ako on vám povie. Ako si užil dovolenku v Japonsku napríklad. Tak dík. Díky. Soj. Yes.